Minecraft Hardcore, moja najúspešnejšia séria na YouTube, z ktorej som získal stovky zhliadnutí. Čo sa s ním stalo? Prečo tak dlho nevyšiel? Zomrel som? Budeme sa musieť vrátiť do minulosti. Dal som si prečistiť počítač a čo mne by sa nestalo? Vymazal sa mi Minecraft. Myslel ešte som si, že nie je nič stratené, ale už keď som sa do neho prihlásil a videl som, že tam nemám žiadny môj svet, tak už som vedel, že je koniec. Som rád, že sa to nestalo teraz, lebo teraz mám kopu takýchto rôznych videí na mojom kanáli. Tak aj týmto videom by som si chcel založiť môj nový Minecraft Hardcore a začať od znova. Dáme Game Mode Hardcore a dáme vytvoriť nový svet. Už sme tu a týmto videom sa začína moja nová Hardcore séria. No dobre, tak ja si idem hneď naťažiť drevo a som sa spawnul na lúke, to som že dosť, ale že dosť rád a toto hram na najnovšej verzii, aká je, a to je 1.21.11. Tak na tejto sérii som ešte nehral tak žiadny svet, no tak ja ani neviem, že čo tu sú za veci, ale viem, že sú tu noví mobové, ja neviem, nejak podvodní, alebo čo to je, že na ňom viem ísť ako na Striderovi. Tak dáme si crafting table, nejaké styky a rovno môžeme si naťažiť kameň, lebo tu máme takúto malú jaskyňu, tak len si musím dávať veľký pozor, že nech si neuberem hneď na začiatok nejaké životy, alebo že ma neprekvapí nejaký zombík, tak ja si vykraftím rovno už kamenný krompáč, tak. Dobre, máme kamenný krompáč, ja si naťažím zatiaľ kameň a medzi tým, ako tu ťažím kameň, no tak chcel by som vám poďakovať za 81 odoberateľov. Dali sme to strašne rýchlo a chcel by som dať 100 odoberateľov, no tak dúfam, že to čo najrýchlejšie dáme. A máme 53 cobblestone a ešte vykraftím nejaké styky. Tak a nám vykraftím základné kamenné veci. Tak, ešte nám vykraftím furnejsku. Tu máme rovno uhlie, no tak uhlie si naťažím, lebo uhlie budem potrebovať. Tak ja si naťažím copper, nech si môžem urobiť armor, lebo v tejto verzii ide si urobiť koprový armor, tak ja tu dám si furnejsku a dáme si vypiecť meď. A ja sa pôjdem rovno tu takto už do jaskyni pozrieť ďalej, že či tu niečo nenájdem. Ja si dám bloky do druhej ruky. Není tu asi nič ako nájsť, je tu uhlie. Dobre, ešte posledné uhlie. Dobre, vyťažil som všetko uhlie, bolo tu 14 uhlia. Není to zase veľa, ale není to ani najmenej. Tak na začiatok mi to stačí. Dobre, máme 6 copper ingotov. A ja sa idem tu pozrieť, že či tu není ďalšia taká menšia jaskyňa a OK, tu je asi trošku väčšia jaskyňa, mi príde, no ako úplne veľká není, ale dobre. Tu je ovca, dokonca 2 ovce. OK, ubral som si pol srdiečka, to nevadí. A máme 7 copper ingotov, ja si vykraftím chestplate. OK, tu sú kravy, no tak ja ich budem musieť zabiť, aby sme mali jedlo, tak. Tak, a máme 9 mesa a ja by som nám asi postavil narýchlo asi nejaký dom. Si naťažím ešte tak trošku dreva, nech mám. Dobre, 4 dreva mi zatiaľ stačia. A dám vypiecť zatiaľ copper. Tak, a ja nám vykraftím dvere. Dobre, máme už hnedý dom postavený, to som rád. Tu nám dám čestku. Dobre, máme už aj nohavice, tak. A už sa nám vypiekol všetken copper a tak ja si vykraftím torčky. Stejky si vykraftíme. OK, super. Začína už byť noc, no tak ja skúsim Nice, tu sú teraz ovce. Idem sa jej rovno vyspať, tak. Dobre, máme tretiu vlnu a ideme sa rovno vyspať, aby už sme mali ráno. Tak ja idem rýchlo do domu. Vlna, drevo. Ja nemám drevo, to si robí srandu. Ja musím ísť ešte rýchlo na drevo, lebo nemám drevo na posteľ. Dobre, nevadí. Ale mám sekeru, no tak drevo vyťažíme raz, dva. Dobre, drevo máme vyťažené a už tu je skeleton a pavúk, no tak to už sa mi nepáči, že takto sú blízko pri mojom dome. Ja idem rýchlo do domu, tak nech ma nevidia. Musel som zastavať aj okna, lebo ešte by ma tu niekto, že prekvapil a to nechcem. Tak tu si dáme strechu, že so slebou. Tak máme dom so strechou, to mi stačí. A tu dám takto pekne torčku. A aby som mal miesto, no tak túto čestku vykopem. Premiestníme tu na crafting table. A teraz tu si môžeme dať pekne takto veci. Vlnu si zoberiem. Tak vykraftím nám farbivo. Prvá noc v mojom hardcore svete. Docela rýchlo som ju prežil, to som ani nečakal, že už takto rýchlo budem mať takéto veci, aké mám teraz a ja by som išiel do tej jaskyne, ktorú som našiel tam na začiatku, kde som sa spawnul, tak len dúfam, že ma teraz nezabije žiadny skeleton alebo nejaký zombík, že ho nestretnem. Tu je čarodejnica, ku nej ani radšej nejdem, lebo to by mohlo dopadnúť veľmi zle. Tu je skeleton.
OK, tak skeleton dostal. Som myslel, že mi ubere viac, ale ubral mi 2,5 srdiečka, to není veľmi dobre, ja sa musím najesť. Tak, dobre, a životy sa mi tu regenerujú, lebo toto není ultra hardcore, ale je to iba čisto hardcore. A ja som myslel, že to je väčšia jaskyňa, nie tu takáto malá, to není ani jaskyňa toto. Nie, creeper. Fú, už takto hneď tu nás prekvapil creeper, kebyže si ho nevšimnul, no tak si myslím, že už by som tu asi ani nebol. Tam je asi potopená loď. Dobre, idem ja sa tam rýchlo pozrieť, len keď je to potopená loď, no tak len dúfam, že tam nebudú tí vodní zombici, lebo to by som ani ich nechcel stretnúť a už keď ich stretnem, no tak nech nemajú trident, lebo to by bolo zle a tak asi máme po lodi. Tu není žiadna loď. No dobre, no tak to je škoda, ja si vykraftím zase crafting table, tak vykraftíme si pekne loď, tak tu dám. A ideme tu na more sa popozerať, že či náhodou nenájdeme niečo. Ako keby nájdeme nejakú potopenú loď. Hej, však to je loď, ja som hovoril. OK, no tak hneď sme našli potopenú loď, no tak dúfam, že tu budú dobré veci. Má tu trošku prvé buglo, hneď tu je čestka. Dobre, papier. Knihy, kompas, tu je nejaká mapa, no tak potom sa na ňu pozrieme a ešte by tu mali byť 2 čestky, ale uvidíme. Áno, OK, vieme, že tu je čestka jedna. Ja sa ponorím, nám vykraftíme rýchlo dvere a si tam položím dvere, nech viem dýchať. Tak, rýchlo. Dobre, máme tu dvere a teraz chcel by som ísť tam dole a dať zase dvere, tak ich rýchlo vykopem. Už počujem toho podvodného zombika. OK, máme 7 železa a máme 13 iron nuggetiek, tak, máme i emeraldy a lapis. OK, to je docela dosť dobre, tak na začiatok. Tak, rýchlo vykopem a utekam, že preč, ale že rýchlo. Tak, ešte si zoberiem rýchlo crafting table, som ho tu chcel nechať, ale ho nenechám, lebo možno sa mi ešte hodí. Jau, OK, hitol ma podvodný zombik, ale mi neubral docela veľa životov, no tak to ani nevadí. A čo tu máme? Tak, ovce. Vykraftíme si železo z tých iron nuggetiek, tak, ktoré máme 8 železa. Ja by som si vykraftil chestplate, ale keď tak rozmýšľam, ja si radšej vykraftím štít, lebo sa mi v hardcore viac hodí ako aj armor je dobrý, ale zase so štítom sa viem brániť, takže ja si vykraftím teraz štít a keď nájdem nejaké železo, no tak ja si vykraftím chestplate, lebo ja stále tak robím, že keď mám 8 ironov alebo 8 diamantov, no tak ja si stále vykraftím chestplate, lebo mi to príde, že je to najlepšie a že to dáva najviac tú durabilitu. Tu není žiadna jaskyňa, to čo je? Však ja už chcem nájsť nejakú jaskyňu, ako kebyže nájdeme nejakú trhlinu alebo tak, no tak to by mi nevadilo. Nie, že som sa nestrátil. Nie, kámo. Nie, dobre, tu by mal byť môj dom, ak sa nemýlim. A áno, je tam. Tak dáme si steak. Tu je tá mapa s pokladom. Jo, tu je táto mapa. Ja musím ísť asi na more. Ja veľmi neviem, ako funguje táto mapa, lebo ja som v nej zmetený. Jak ide tá gulička? No dobre, keď pôjdem rovno, no tak uvidím, že či mi to ukáže vlastne, že sa hýbem a ukazuje mi to, že idem tam. Ale ja musím ísť na opačný smer, tak ja pôjdem tu. OK, tak už som na to prišiel a ja si idem do domu po posteľ. To je na opačnej strane teraz, kde som ja. Ja si idem rýchlo pre posteľ, keby náhodou som mal noc, aby som sa nestihol vrátiť do môjho domu, tak idem si pre posteľ, aby som sa aj rovno vyspal, lebo keď zomriem, no tak i tak sa nerespavnem, takže mi to bude, že jedno. Čo, ale ja nechápem, no to čo je voda? Voda je toto, alebo toto? Tak, ešte tu dám torčky, nech si osvetlíme pekne dom, ale nie, tu je dačo, zle mi nevychádza dačo, lebo prečo sa nehybe tá gulička? Dobre, teraz sa hýbe a keď pôjdem smerom tam, takže ja mám ísť tam? Či? Ja teraz nechápem. Ja neviem, jak to funguje. No dobre, tak ja tú mapu nechám tak. Proste neviem, ako funguje, tak bohužiaľ, ale ako. Kto vie, ako mám sa pohybovať po tejto mape, tak mi určite napíšte dole do komentára, že ako ja sa mám vlastne hýbať, aby som sa dostal k tomu X-ku. Pekne všetko odložím a ja by som išiel asi na more. Dobre, začína už byť vonku pomaly noc, no tak ja sa pôjdem za chvíľu vyspať, ale nemôžem, lebo sú tu príšery, aj keď ja žiadneho zombíka ani skeletona nevidím, no tak ja neviem. Kámo, však tu není nikto. No dobre, konečne môžem spať. OK, tak ja si asi potom pôjdem upgradenúť dom. Tak pri dnešnom videu už to bolo všetko, ja som vám iba chcel povedať týmto videom, že čo sa stalo s mojím hardcorom a že ho naspäť začínam hrať, tak ak sa vám video páčilo, no to nezabudnite dať like, odber a zvonček, tak uvidíme sa u ďalšieho videa, tak zatiaľ ahoj!